fajn a keď tak pozerám na Šoka, tak aj on sa má fajn. A Šoko tak vyzerá. Pred chvíľou tu mal kamarátov zo Žiliny, tak som vravil, že čo majú východniari a západniari spoločné. No pred Sastre do Slovákov, tak sme radi. Máš tu fanklub, Šoko? Áno, také. Dobre, počkajte, áno. Počkajte. Zatlieska iba Šokov fanklub. Tu je celá Žilina. Nie, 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 to traja ľudia toto dokážu. Tak? Tak. Polovička okresu. V Žiline je to bežné. Obrovské ruky. Všetci ostatní sa cítia teraz ako Žilinčania, ale...